A je dosť možné, že proste mi ten text vypadne. No budem sa snažiť, aby nie, ale skúsme ísť na to, pretože... Treba povedať asi to, že sme si to vlastne spolu nikdy nezahrali. A že to bude úplná premiéra, ale Jo. nemáme sa čo báť. Totiž to ani na skúške som tu nebol, pretože som musel byť doma s maminkou, takže som skúšku nestihol. Takže ideme v podstate, že nevieme, čo nás čaká. A ja chcem iba povedať, že ak by tu tento náš kamarát bol medzi nami, Bože, ten by... tak dnes by bol asi tu. Bože, ten by bol tu, ten by bol Určite by bol tu. A nebol by určite bokom. Stal by tu v strede a robil by proste radosť všetkým ľuďom. Takže poďme na to. Ďakujeme, Osto, za všetko, čo si urobil. Každé ráno sa budím a mám chuť žiť. Je mi jedno, že mal som len zlé sny. Život dáva mi šancu žiť ďalšie dni. Ďalší krok sny a snad nezabudnem. Sú to pády, čo dávajú rýchlo stáť. Sú to výhry, po ktorých sa mám chuť smiať. Život dáva veľa, kým som tu. Ja mám chuť žiť a zahrať si každú hru. Keby mám aj návod, jak žiť fajn, no aj tak si ho určite nečítam. Aj to dobré, aj zlé chcem prežiť sám. Nech poznám chuť šťastia aj tvrdých rán. Sú to pády, čo dávajú mi chuť stáť. Sú to výhry, po ktorých sa mám chuť smiať. Život dávaj verie, kým som tu. Ja mám chuť žiť a zahrať si každú hru. OK, a teraz vás poprosím všetky ruky hore. Poďme celý prešo. Všetci, čo si tu dneska s nami, a ideme to rozkývať, OK? 2, 3, 4, ideme, hej! A poď, sú to pády, čo dávajú mi chuť sláť. Sú to výhry, po ktorých sa mám chuť smiať. Život dávaj vereno, kým som tu. Ja mám chuť žiť a zahrať si každú hru. I'm the smile. Prešol, prešol! Že tu dneska môžu byť s vami. Ďaká I'm the smile. Chlapci, milujem vás. Ja chcem povedať, že tie stretnutia, ktoré sa dejú medzi nami, nie sú len obyčajné. Aj Osťo, vieš, aké to je? To nebola náhoda. To bolo veľmi ľudské.
To, že sme urobili 4 piesne, nie je o nejakom kalku, a je v tom najčistejšom pocite. Ja musím povedať za seba, že pre mňa je Kali jeden z najčestnejších typkov, aké som kedy videl. Jeden rovný. Žiadne kozy, žiadne príliš hip-hop, len hudba, len láska k tomu. Od začiatku, úplne od začiatku, od ničoho. Až tu a ešte ďalej. Ďakujem Kali za všetko, čo sme spolu zažili a čo ešte zažijeme. Díky moc, Kali, díky moc. Ja mám chuť žiť a zahrať si každú hru. Ja predtým, než nechám samozrejme ďalej vystupovať chalanov, chcem iba povedať, že som proste obyčajný chlapec z Petržalky, ktorému sa nikdy nesnívalo, že bude hrať jedného dňa na pódiu z Hand Smile. A pre mňa je to strašne veľká vec, že síce to není náš prvý koncert, ale stále je to niečo, čo si proste mi to nedochádza do hlavy, že kokos, fakt tam ideš za tými chlapcami, fakt oni hrajú tvoje veci, fakt ten Ivan spieva tvoje refrény, je to neuveriteľné. Prečo vám strašne pekne ďakujem, že ste to takto prijali, aj tí chalani sú tu doma a užívajte koncert ďalej a prosím vás, ja viem, že budete chcieť ísť domov, ale my ešte po chalanoch vystupujeme a chcel by som, aby ste